Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzame v Minecrafte, ako vidíte, a mám tu tento rozobratý svet, kde budeme mať z tohto sériu, bude to dedina. Ale chcem vám niečo ukázať, keď nemáte u mňa odber, no tak ho dajte aj like na toto video. A chcel som najprv postaviť takto zozadu, túto dedinu, ale potom som si povedal, že je to veľa, počkajte. A tu, ešte v tomto domčeku, som musel mu takto odseknúť a postaviť tam hlinu, lebo takto mi to vychádzalo. A presne tu som chcel tak, že mať sklad, hej. Takže, len som si teda jak rozmyslel, že zozadu môže mať tak iný vchod. A možno sa pýtate, že čo je toto? Takže to si ukážeme, keď pôjdeme hore. A môžeme ísť tam. Hej? A ešte to som vám chcel ukázať, pozrite sa, jak som už začal. Už som začal to tak vysekať, len, vtedy som si to zmyslel, že na čo, keď môžem mať dozadu. Takže ideme tam naspäť. Tak. A toto je moja dedina, kde tu mám toto, čo ste videli, také prehlbené. Počkaj, aha. Toto sú také, že dvere, kde sa bude vchádzať do dediny. A ja takto, vieš, ešte prijazdovú cestu tu dať treba, že by sa tu dalo ľahšie prejsť. A môžeme ísť do dediny, hej. Takto zatvoríme, je to tu jak to dole pre zvieratá. No, takže toto je tá fontána, jak som vám hovoril, to je tá diera, čo tam bola. A tu je moja radnica. Toto je moja radnica. Nejak takto vieš, že tu máte na výber 3 dvere a jak tu vojdete, tak musíte za sebou zatvoriť. A vidíte, môžete si zavesiť niečo, že oblečenie, keď prídete. A mám tu aj tieto obrazy, také havková koláč, torta. Tu bude čakareň a presne tu je tá moja kancelária, kde vás budem odmeňovať, hej. Takže môžeme ísť niečo teraz porobiť, že by sme mali trochu viac v tej dedine a nielen radnicu a toto. A tá dedina sa volá, že dedina Spoon Big. Ľudia, Spoon Big, jak ma to mohlo napadnúť? Spoon veľký. No, takže čo sme tu mohli také postaviť? Neviem. Mohli by sme tu postaviť, že nejaký aquapark, alebo nejaké, že hotely pre ľudí. Ja neviem. Poďme porozmýšľať. Počkáme, máme tu toľko veľkostí. Ľudia, ja mám nápad, my by sme tu mohli postaviť, že nejaké futbalové ihrisko, kde sa budú hrať dedinské zápasy, nie? Liga majstrov, tak? Zničím svetlo, dám ho tu. Takže môžeme začať, dáme tu, že bránku, bielu, nie? Bránky sú biele, tak. Postavím bránky a dám tu aj takú nejakú ohradu, že by tá lopta neutekala a môžem tu dať jak pre hráčov vchod. Nie? No, tak by to mohlo nejak byť, tá bránka. Tak tu ju obustaviam. Nie, bránka nie je tak obustavená. No, nevadí. Bude to také, jak taký domček, hej. A mohli by sme tu dať pavučinu. Dobre ľudia, ja vám to tu nejak rýchlim, hej, takže o chvíľu sa vidíme. Takže to by sme mali a teraz by sme mohli urobiť takú nejakú ohradu alebo niečo také, že by tá lopta akože neutekala, hej. Tak dám tu tak sklo, to zničím a nejak také veľké by som to dal, tak. A teraz takto toto podávam, to asi tiež bude trvať. Dobre ľudia, zoberal by som ešte ten bowmil a podával tú travu, aby som si narobil, že robotu a mohol to potom pokosiť, ne?
Tak, ešte podávam všade, že by som si mohol pridať robotu tak nejak pekne, aby som tu mohol potom kosiť, nie? Všade podávam, tak, ešte tu, a už sme chvíľu na konci. Dobre, a teraz by som čo urobil? Takže pošlo by som dať na dvere, že domáci je hostia, tu dám domáci, že FC Spoon Big. Môžem potom zmeniť ten názov dediny. Tu dáme, že hostia. A potom by som tu ešte mohol urobiť, že šatne. Ale neviem, či by som mi to chcel urobiť. A ešte asi aj tu podávam skle. Takže to asi tiež potrvá. Takže dobre, ďalšiu vec by sme mali, toto máme. No, čo ešte by sme mohli teraz, takže neviem. Ľudia, takže som späť, ja som po niekoľkých dňoch, lebo ja som ho to video strihal a zistil som, že má 6 minút, takže by sme tu mohli ešte dať do tohto videa, aby nebolo príliš krátke niečo dať. Takže môžeme porozmýšľať, že čo ešte tu by sme mohli do tejto dediny dať na začiatok. Napríklad by som si tu mohol ja postaviť svoj vlastný dom. To je hneď tu vedľa mojej radnice možno. Neviem. Ale ma nenapadlo, že ja tam dám vlajku. Tu sú vlajky. Tam by som mohol dať svoju vlajku. Vlajku tejto dediny alebo niečo také. Dám zamiesto toho. Tu je biela, že zastáva. A dám ju asi takto tu, že cez radnicu. Nie. To nie, takto som to nechcel. Takto by to mohlo byť. Že aby sme videli, že toto je... Dobre, veľmi to nevidno. Priznávam. Tak dali by sme nejakú inú farbu. Jak napríklad, neviem, červenú to je. Ja mám random farbu, to je červená. A dajme takto k dverám. Tak. Všade. Tak to sa dá. Pekne. A tu by som si mohol postaviť svoj dom. Ale chcel by som to už z iných blokov, lebo nechcem mať stále toto. Mohol by som to dať z iných blokov, lebo nechcem mať stále toto isté. Napríklad aký? Tento kameň, tento by som dal, hladký kameň. By som si ja postavil dom. A môžem začať nejak od stade, že by som tu mohol aj nejak za týmto domom niečo mať, že sa prejsť za dom, alebo si tam urobím, že výhľad. Pozor, zavadzia mi tu nejaký tento villager. A čo ešte také by sme tu mohli do tohto videa dať? No však dom postavíme si nejak takto, menej. Takto menej, že by... Tak, hej, presne tak. Tuto, kde by som si dal ja dvere, nejak tak. To mi nevychádza. Takto. A tu by som mal dvere, pekne. Zatiaľ môže byť. Takto tu budú dvere. Samé zvieratá, potom môžeme niekedy ich dať do ohrady alebo tak. Neviem. Tak, chod na bok. A nech takto by to mohol vyzerať tento môj dom. A mohol by som si tu dať, že výhľad na moju radnicu. Že dám si tu tak okno
že tu. Dúfam, že to nebude vadiť. Prečo by to vadilo? Tak toto zničíme. Nedá sa. Tak. Dám tam sklo, aj tu. Ale takto by nejak to mohlo vyzerať. No. Dúfam, že to ešte dneska stihneme toto natočiť. Takto si tu obostaviam tento dom. Tak by to mohlo byť. A neviem, či by ste chceli, že pokračovanie tejto série. Ale môžem vám spraviť, lebo mňa to baví. Dám to vyššie. Dobre. Tak nie, tak nie. Ja si to urobím nejak. Nie. Že keby som si tam urobil povalu. Aby... Neviem. Môžem, ľudia. Ale toto musím teraz zničiť. Nie, však prečo? Nie, však dám normálne, nie. A tam dám schody, ktorými by sa vlastne dalo ísť tam hore. Napríklad by som mal ísť tady to, tu dám takéto schody, len ich vymením. Nechcem mať také isté, za nejaké... Ktorý kameň, ľudia, neviem ani aký kameň už tam dať, tento už máme. Máme tu toľko kameňov, ja neviem, máme tu toľko kameňov a ja neviem, čo si mám vybrať. Dám teraz tento môže byť. Musí namiesto travy. Takto. Bum. Tamto musím teraz zničiť. Tento, presne. Tak. Idem sa prejsť. Môže byť. A ešte tu. A mali by sme. Takže toto tak obostaviame. Tak. Takto raz, dva. Ideme teraz speedrun, lebo nemáme toľko času. Takto, hoci ako to potom podávam. Tak. A teraz to môžem podávať. Tak. A toto je môj dom zatiaľ. Kde by sme čo mohli ešte dať? Ja neviem, čo tu mám dať. Uvidíme. Toto by mohli už ísť. Takto si tu dám, že by tu nemusel nikto ísť. A presne tu by som si urobil ľudia, ja mám nápad. Takto by som si tu dal. Ja viem, môžem lietať, no ale neviem prečo si toto dávam. A tu by som mohol takto. Dobre. Bum. A postaviať. Aby som nespadol, lebo u mňa to je možné. Ešte takto, keby pršalo. A ešte jedno vyššie. Takto. A tak. No dobre. A tu by som mohol dať jedno nižšie, na čo mi také. A schody. Presne tak. Wow. Takže to by sme mali. Takže tu môžem prísť, tu mám sklad. No, ale nemusel som tu žiadny sklad dávať, ja môžem tu mať dole niečo. Takže toto takto No hej, no ľudia, však mám toto, dom
A tu mám tiež, čo som chcel urobiť. Sklad? No dobre. No nič. Takže budeme to nejak dávať, aby sme tam nespadli, aby som sa naučil, že tam nemám otvárať. Takto. A pod schodami by sme mohli mať tiež dačo také. Jak tam čestky a v nich dačo mať. To keď som bol malý, tak som tak robil. Na Minecrafte. A každopádne by sme mohli aj teraz to tu robiť. No. Tak. Aj tu. A tu. Dobre. No zatiaľ to máme dobre. Tu musím dať. Tu dám. Že by prejsť. To tu ja som videl ešte dačo v tej noci. A takisto osvetlím si aj svoj dom. Ale dediny sú tak často tmavé. No pozrite sa, takú dieru tu mať. Ani tam nič nevidno. Ja by som tam dal nejaký bazén, že pre istotu, keby som spadol. Alebo ja neviem. No. Môžem bať. Môže byť tam bazén. Dobrý nápad to je. Takže aha, tu prídem. Tu môžem mať kuchynku a pozerať na svoju radnicu. To by bolo ideálne. Tak toto mať pekne zariadený dom. Ešte ho osvetlím. A môžeme ho potom až v ďalšej časti vybaviť, tento dom. Aby v tom dačo bolo. Tak. Tak, tu je ešte svetlo. Tu svetlo. A tu by som ešte dal. Takto. No dobre ľudia. Takže toto máme. Tam dám ešte dvere. Aké dvere by sme mohli tu dať? Tak, jaké? Ja neviem ani aké. Môžeme ich potom vymeniť. Ale dáme zatiaľ také. No. Takže ešte tu dole. A... Hoj. Aha, videli ste? On už tam musel ísť. Tak k tomu... Neviem, čo mám urobiť. Ja nechcem ho zabíjať. No. Každopádne ešte sa chcem pozrieť na toto. Tade. Tu môžem obísť tento dom. Ale ja by som tam dal pekne toto. Takto. Dobre. Aby som tam v noci mohol vidieť. No ale keby toto som mal mať takto dedinu odsvetlenú a 24/7 mať takto, no tak na Slovensku by som sa tu asi nedoplatil. Tak. Dobre, túto stranu mám. A ostáva dodá. Takže tu nechám takto. A tu dám. Tak. A teraz môžem pekne takto prísť. Dobre, to keď zničím, tak asi... Hej, to tam musí byť. No dobre. Takže toto už bude asi koniec videa. Dúfam. Alebo ešte by sme tu dali dačo. Toto hore obostaviať. Nejakým iným tu dáme. Ale to aj zase v ďalšej časti. Ešte pôjdem dole, viem čo už teraz tam dám. Tu by som mohol takto variť. Takže dám si toto piecku. A tu budem takto variť. A tu to obostaviam. A tam môže byť lava.
No. Čakaj, kde mám lavu? Tu je. Kde je? Tu je. Tak. Takže zoberieme lávu. Dáme to tam. Dobre. Toto by som ešte obostával. Aby som tam náhodou nespadol. Mám tu možnosť spadnúť. Dám to radšej túto tú piecku. Tak. Kde to je to tá piecka? Tu je. Dobre. Mám. Dobre. Tak to asi nie je dobre. Dám tam radšej... Neviem, čo tam dám. Niečo, čo nie je z dreva. Aha, mreže tam dám. A teraz, keby som tam chcel, že mám nejaký odpad, random vec zoberiem, tak. Chcem ho tam vyhodiť. Aha, tu môžem preskočiť. Dám tam ešte takto. No, ešte toľko vecí sa tu stalo. A teraz tam už nehodím. Nie, toto tam nebude. Wow. Keď to tam tak. Vyzerá to príšerne, ja to zničím. Proste ja budem dávať pozor. Vedia, dávam pozor stále. Dávam pozor. Dobre ľudia, tak toto nejak ešte, joj, teraz musím zase toto meniť, mňa to nebaví už. Takže odpad. Napíšem tu odpad. A tu budem hádzať odpad. Dobre. Dobre ľudia, takže to už bude asi koniec videa. Pokračujeme v ďalšej časti v tejto sérii. Takže dajte like, odber a vidíme sa. Čau.